Opäť v našich krásnych karpatských horách. Málokedy sa stretáme s podobnou činnosťou lesníctva, ako je teraz. Našli sme starú približovacú linku, na ktorej vidíme náznaky revitalizácie. Je to presne tak, ako sa to má robiť. Staré cesty, ktoré sa už nepoužívajú, sa bagrom narušia, urobia sa také prieseky do cesty, kde sa postupne zachytáva voda, drží sa tam a tým pádom vzniká lepšie zakorenenie stromov a menších rastlín a stromčekov krátkovekých. Takto to má vyzerať, presne takto má vyzerať úprava starých ciest, aby tu po nich nič nezostalo, aby sa voda nesplávala ďalej. Ďakujeme lesníci, takto sa to má robiť. Hneď vedľa pekne zrekultivovanej cesty máme ďalší príklad toho, ako by sa to robiť nemalo. Hlboké koľaje po ťažkej technike a vidíme odtekajúcu vodu smerom dole na dedinu. Pri veľkých prívalových dažďoch z tohto vznikne obrovský príval, v podstate potok, ktorý spôsobuje škody na domácnostiach ľudí v obciach a dedinách. Okrem iného je začiatok mája a mal by tu byť kľud a pokoj a ticho, aby tie zvieratá v pohode vyviedli svoje mladé. Toto je ďalší spôsob, ako zamedziť takéto ťažbe a dodržiavať zákony o ochrane prírody a krajiny, aby sa jednoducho od 1. apríla neťažilo, pretože aj sú veľké zrážky a práve tu dochádza k vytváraniu takýchto hlbokých koľají po ťažkej technike.